Neviem, s čím skôr začať, ktorou otázkou, takže zostručním to, aby sme stihli toho čo najviac. Bolestivosť po laparoskopii versus klasický chirurgický rez, pán doktor. Po laparoskopii by mal byť menší. Je menšia rana, menšia pravdepodobnosť infekcie, mala by byť menšia bolestivosť. Jednoznačne. Kedy ísť do sprchy? A môžeme vôbec osprchovať ranu, že či do vybratia stehov, alebo až po? Sprcha. Dôležité je, kedy sa dostanete domov. Keď je to normálny priebeh a rana sa normálne hojí, tak väčšinou 3-4 dní trvá, kým sa tá rana zalepí a už pacienti, keď sa potom osprchujú, aj napriek našim odporúčaním, že vydržia aspoň týždeň, tak už sú v poriadku a tá rana je natoľko zhojená, že nepustí dovnútra infekciu. Samozrejme, nemôže sa rozmočiť a potom ju vydezinfikovať a zakryť znova. Oveľa bezpečnejšie, ale keď si dajú lebky, ktoré sú vodotesné, osprchujú sa, potom to vydezinfikujú, zakryjú obyčajnou lebkou a takto to vedia zabsolvovať. Samozrejme, pacient zase nešportuje, nepotí sa natoľko ako normálne, takže vie to vydržať. Čiže prelepiť je to určite lepšie a mať napríklad do vybratia stehov aj tú ranu prelepenú, je to bezpečnejšie? Sú tam stehy väčšinou a stehy sa zachytávajú do oblečenia, takže už len z tohto dôvodu je dobre, keď je to zakryté. Kedy a v akých prípadoch hrozí možno aj zápal v tej rane? Aké sú príčiny vzniku zápalov? Zápaly najčastejšie sú prenesené znútra. Môžu vznikať aj hematogénou cestou, že krvou sa prenesú do tkaniva tukového. Tukové má veľmi malú obrannú schopnosť, čo je v každom podkoží, cez čo prenikáme, ale najčastejšie sú to zápaly, ktoré sú či na žlčníku, alebo na slepom čreve, alebo na niektorom inom orgáne, keď na hrubom čreve robíme, tak sú to baktérie, ktoré sa prenesú touto cestou. Je ťažko tomu brániť niekedy, keď vidíme, že je taký nález, dávame orgány do sáčikov a vyberáme ich tak, alebo spravíme to tak, že až na konci operácie vyberáme ten orgán a tým pádom vtiahneme ho do tubusu a ten používame ako samotný kryt, ale môže sa to udiať, preto dávame pred operáciou profilaxiu antibiotickú ešte, aby sme znížili toto riziko, aby sme to eliminovali čo najviac. Ale predsa len sa samozrejme môže stať, je to individuálne. Teraz mi napadlo aj nejaký časový odhad, že ak by mal byť zápal, tak kedy ten zápal vzniká, po koľkých dňoch, vieme to? Väčšinou je to agresívne do 3 dní približne, ale niekedy sa môže po jednom dni už objaviť začervenanie, opuch, bolestivosť. Je také hlavné, potom môžu byť teploty pridružené a vtedy treba ísť navštíviť lekára. Väčšinou sa to rieši tým, že sa vydrenuje tá rana, to znamená otvorí smerom navonok, aby všetky tie nebezpečné látky vytiekli vonku mimo tú oblasť a tým pádom sa to dokáže skôr sťahovať a skôr hojiť. Vnútorné stehy používajú sa aj pri laparoskopii, aj pri tom klasickom chirurgickom, alebo závisí od toho, o akú operáciu ide? Záleží presne od toho, že aká operácia je. Väčšinou sa používajú vo vnútri vstrebateľné stehy. Samozrejme sú miesta, ktoré potrebujeme si poistiť a dlhodobo, takže tam sa používajú nevstrebateľné stehy. To zostáva v tej chirurgii aj v minulosti, aj teraz. Takže vždy si vyberáme to, čo je najvhodnejšie. Takisto ich používame v podkoži, keď miesto, cez ktoré vyberáme orgány, tie sú väčšie rany, takže tam dávame tie stehy väčšinou nevstrebateľné, takže to je vlastne pupok asi. Áno, oblasť. väčšinou je to pupok. Pupok a tam sú tie vstrebateľné stehy? Tam väčšinou na šlachu sa dávajú väčšinou nevstrebateľné, aby to bolo dlhodobé. A tam sa môže stať, že telo to nejakým spôsobom aj nepríjme? Môže, hlavne keď vznikne ten zápal bakteriálny, ten sa veľmi ľahko chytí, najmä v pletenom tkanive alebo v pletenej nitke a ten tam zostáva potom dovtedy, kým sa ten steh neuvoľní, že čistí sa to, pomaličky sa uvoľní, zvykne sa, alebo to chirurgicky vieme odstrániť, keď ho vieme nájsť, tak ho odstránime a takto to riešime. Takže dá sa to aj takto. Prišla aj otázka, čo ak sa rana zle hojí? Keď sa rana zle hojí, za prvé chirurgické ošetrenie, vydrenovanie, lokálna liečba, vždy musíme myslieť na to, že ako chirurgovia máme nejaký problém s telom. Potom je to farmaceutický antibiotika proti bolesti liečba, ale väčšinou tá lokálna chirurgická stačí na to, aby sa vyliečila a tie antibiotika potom už nie sú také problematické. Áno, zaujímavá otázka je, že či tá anestéza je jednoduchšia pri laparoskopickej alebo teda pri tej druhej metóde? Obidve anestézy musia byť bezpečné, musia byť sledované. Pri laparoskopickej máme viac sledovania, čo sa týka vydychovaného CO2, obsahu v tele CO2. To máme kontinuálne meranie, ktoré predtým pri klasických operáciách neboli, lebo nebol tam ten pretlak plynom, oxidom uhličitým, takže vtedy to nebolo potrebné, ale tie anestézy sú viac menej bezpečné. V dnešnej dobe je to úplne normálne, že človek je uspatý. Každé telo sa s tým určite vyrovnáva po svojom.
olejom aj individuálne? Áno, Aj určite očisťuje áno. sa v podstate? Sú aj rôzne metódy, ako sa uspáva, ale viac menej do popredia idú tie čím bezpečnejšie, lebo čo je bezpečnejšie pre pacienta, tak aj ten anesteziológ má oveľa ľahšiu robotu. Tým pádom sú radšej využívané jednoduchšie metódy, tie, ktoré nevyvolávajú komplikácie. Teda pacienti, ktorí sú po operácii slepého čreva, pruhu napríklad a žlčník ešte keď sa aj operuje, tak sa môžu teraz pýtať na to, že kedy je dobré, aby som išiel napríklad na prechádzku, kedy je možné sadnúť si po operácii, ešte keď je rana zašitá sústehy, sadnúť si do auta, šoférovať? No, takto vždy sa leží od toho, ako sa cítia. Bola tam aj otázka, či na jednodňovej chirurgii alebo nie. Na jednodňovej sa robí veľa takýchto výkonov práve, ktoré využívajú tú jednoduchú liečbu a efektívnu liečbu. A pacient tým, že nemá taký veľký stres, tak sa dostáva do toho popredia oveľa, alebo do prirodzeného prostredia oveľa skôr a ľahšie reaguje na to a ľahšie sa adaptuje. Mám pacientov, ktorí sú po obede prepustení a večer idú na prechádzku, čo hovorím, že je bláznivé až. Treba počkať, kým sa zmetabolizujú všetky tieto produkty, ktoré človek dostal do tela a až potom na druhý deň, keď je to vyslovene, že bezpečné a cítime sa dobre, tak až vtedy sa pustiť vonku. Dovtedy stále môžu prebiehať rôzne ešte reakcie toho organizmu, môže poklesnúť tlak, môže odpadnúť a aj keď fyzicky sa zdá, že to zvláda dobre, tak nie je to ešte také bezpečné. To isté je za volantom, preto aj zákon hovorí, do 24 hodín po operácii je človek nesvojprávny, nemôže robiť žiadne rozhodnutia a nemôže ani šoferovať, môže ohroziť seba aj iných. Takže v takomto prípade treba mať vyslovene zabezpečené to okolie. A myslím si, že behom 3 dní sa ľudia už tak stávajú na tie nohy, že už majú bežnú, alebo takú jednoduchú záťaž, celkom prirodzenú, že môžu sa ísť aj prejsť vonku, nie len doma okolo postela, ale takto rýchlo to väčšinou ide. A s fyzickou aktivitou, športovaním aktívnym? Športovanie vždy je zašitá šľacha. Šľacha môže prasknúť a môže vzniknúť hernia, hlavne keď tam vzniká infekcia, takže stále je to operácia. Vždy, aj keď pacienti sa dobre cítia, tak im vysvetľujem, stále je to operácia. Niekedy tá operácia môže byť oveľa väčšia, keď sú zrasty a to takéto, čo pacient nevidí, vidí iba tých pár malých dierok, cíti sa dobre, ale potrebuje čas na to, aby sa dal dokopy. Takže podľa tých inštrukcií, čo mu povie lekár, podľa toho je najlepšie ísť. A samozrejme ešte musíme asi spomenúť aj starostlivosť o rany, aby nevznikla tzv. Keloidná jazva. Takže ošetruje a je nutné naozaj venovať ten čas jazve a ako ju teda správne ošetrovať, aby sme predchádzali tomu? Okrem vrodených faktorov a miest, kde sa reže tá koža, alebo rozdiel je na bruchu, rozdiel je na chrbte, rozdiel je na tvári, všade sa tvoria ináč keloidné jazvy, tak najlepšie je, keď je tá rana bez infekcie a bez dráždenia. Čiže bez infekcie je jednak vnútorné, čo je pri operácii, ktoré nevieme ovplyvniť, ale vieme ovplyvniť to, aby sa nám tam nedostala. To znamená zase, že tú ránu necháme v kľude, v sterilnom prostredí, že buď si prestriekame aspoň dezinfekčným prostriedkom tú ránu a zakrieme si ju a nemočíme ju obyčajnou vodou, že do sprchy nevojdeme a necháme tak, lebo potom sa môže rozmočiť samotná jazva chrasta a cez ňu môže preniknúť nejaká infekcia, takže buďme k nej opatrní. A potom sa dávajú dávať nejaké olejčeky, sú alebo rastlinné prípravky, ktoré zmierňujú tvorbu takýchto a hlavne sa bránime tomu zápalu. Ten robí horšie. Keď nie, potom sa to dá tlmiť ešte potom steroidmi, že sa pichajú injekcie do toho, alebo zase sú ďalšie iné mastičky, takže dá sa to aj takto, aj takto. A keď je už jazva bez chrastičiek a je taká nová, ako keby taká tá rúžovka z takože natierať a je potrebné... Ešte je dôležité, že aj bavlna dráždi. Silikón je jediný taký ako inertný, ktorý nedráždi, takže všetko, čo je zo silikónu, tak je najideálnejšie. Čisto nejaké nápaste originálne, či použijeme niečo, čo sme predtým mali v odevoch. Dámy majú také silikónové nejaké časti a prekryjeme len tú jazvu na nejaké 2 mesiace, alebo používame v mastičkovej alebo gelovej forme, takisto sa dá. Vždy silikónové preparáty. Aj masírovať tú jazvu? Je dobré, ale iba jemne, netreba veľa, lebo keď sa veľa masíruje, môže sa rozťahovať a tým pádom jazvička sa šíri do šírky, takže skôr iba vklepávať. Vklepávať raz do dňa 2 mesiace, aby bola pekná jazva cca. Samozrejme, veľmi pekne ďakujeme, zodpovedali sme takmer všetko. Radosťou.